Čau ľudia, dneska ideme variť čestoviny s vačom. Idem vám ukázať, čo budeme potrebovať. Budeme potrebovať limončky, čestoviny, potom vajíčka. 7. 6. A olivový olej, pánviču, sítko a hneď s vodou. A to je všetko, čo potrebujeme. Najprv uvaríme čestoviny v oslenej vode. Čo tu je? Ideme rozbíjať tie od slepičky vajíčka. A ja vejde si trošku pozor, lebo tie vajíčka sú od slepičky, ktorá slepička vykakala. Ich tam máme 3, ale ešte nám chýbajú 3. Tak, už tam budeme mať 4, a už tam budeme mať 5. A vlastne ich tu máme 6. No, áno, sú tu 6 vajíčok. Leboha, kolupienky. Teraz ideme soliť tieto vajíčka. Môžeš dať na každé vajíčko takú väčšiu štipku soli. Jedno vajíko, druhé vajíko, ešte. Tak, teraz sme na štvrté vajíko. Môžeš zamiešať. Piaté vajíko. A štvrté vajíko. A ideme míchať. Kto tam je? Vajíčkami posaje. Kto tam je? Vajíčkami posaje. Teraz na pánviču ideme nastriekať olivový olej. Môžeš? A... Vieš to? Ja? Ne. Pomôžem ti. Tak poď so mnou. OK. Nalejeme na pánviču a ideme robiť plazeničku. Teraz si urobíme plazeničku, potom ju zmiesíme s cestovinami. Keď máme uvalené cestoviny, dáme ich do plazeniče. A potom iba pridáme kečup a môžeme jesť. Ham. Takže nezabudnite vydať like, odber a zvoneček a čau!